Vieš čo? Už sa cítim lepšie. Fakže hej. Jo. No ty vieš síce kresliť, spievať jedno s druhým, ale si úplne tupý. Pozri sa. Šach mat. Hotovo. Šach nie je moja hra. Aj, jasne. Na budúce si dáme, človeče, nehnevaj sa, dobre? To je hra o šťastí. Tu prehráme obaja. Tiež pravda. Problém. Otec chce, aby som mu každých 15 minút písala. A nemôžem mu napísať SMS-ku, lebo by sa ma hneď pýtal, prečo mu nepíšem cez apku. Tak mu napíš cez apku? Nemám dáta. Celý deň som zatvorená na izbe z Wi-Fi. Nepotrebujem ich. No, počkaj. Píš mi každých 15 minút, to bola len taká hyperbola, nie? Nie, nebola. Bude to skôr, ako stihneme zdrhnúť z nemocnice. Tak, čo sa dá robiť? Dobrá správa. Aspoň nezomriete. Gratulujem. Ty tu budeš. Ona ti môže dať heslo a budeš vypísovať každých 15 minút. Áno, prosím. Fakt chcete ísť? Zajtra mám chemoterapiu a budem 3 dni mimo. Ak nepoviem teraz, tak nikdy. Ha ha ha.